Ahoj, som Lucy z webu s dušou a pomáham ženám objaviť svoju výnimočnosť a preniesť ju do svojho podnikania. Dnes by som chcela otvoriť jednu tému, ktorú rieši veľa žien, ktoré podnikajú v online svete. A to je dôvera. Možno aj ty máš pocit, že robíš všetko správne, ale predaje neprichádzajú tak, ako by si chcela a potrebovala. A ja ti možno dnes poviem prečo. Platobná brána nerieši to, čo sa neudialo predtým. Nedávno mi prišla jedna správa. Akú platobnú bránu odporúčaš? A presne tam som počula otázku medzi riadkami. Nebola to otázka o platobnej bráne, ale bola to otázka o dôvere. Platobná brána je totiž až posledný krok predajného cyklu. A ak predtým neprebehlo nič, čo buduje dôveru, nemá sa čo dokončiť. Tak čo vlastne buduje tú dôveru? Dôvera sa nerodí v momente zaplatenia. Dôvera sa rodí v každom jemnom dotyku a kontakte predtým. V obsahu, ktorý niečo otvorí. V slovách, ktoré pohľadia alebo pomenujú. V energii, ktorú si žena z teba odnesie. V tom, že niečo dostane skôr, než nakúpi. Predajná cesta, rýchly a jednoduchý prehľad. Aby vôbec mohla vzniknúť dôvera, potrebujeme cestu. Nie nátlak. Cestu. A tá cesta je veľmi jednoduchá. Prvý kontakt. To môžu byť sociálne siete, odporúčania, blog alebo video. Po druhé, pridaná hodnota, freebie alebo magnet. To je skutočná hodnota, nielen rýchly checklist. Newsletter. Jemné zostávanie v kontakte. Po štvrté, blog alebo obsah, priestor, kde ukážeš svoju hĺbku. Ochutnávka energie, webinár, minikurs, video. A až potom prichádza nákup. To je predaj. Jemný, ľudský a bez tlaku. Dôvera nie je o nástrojoch. Je o tebe. Dôvera to nie je plugin. To nie je animácia, to nie je dokonalý checkout. Dôvera je výsledok tvojej energie, konzistentnosti, a toho, že si dovolíš ukázať svoju výnimočnosť. Ukážeš svoju prácu, ukážeš svoje hodnoty a ukážeš svoju jedinečnosť. Ak cítiš, že túžiš, aby ťa videli tí správni ľudia, ak cítiš, že je v tebe príbeh, ktorý čaká, aby si ho začala rozprávať. Napísala som o tom článok. Jemný, praktický a pomôže ti pochopiť, ako dôvera vzniká. Od prvého dotyku až po nákup. Článok nájdeš na mojom blogu. Link je pod videom.